Úplne som nadšená, je to skvelý pocit a v jednom bode aj veľká úľava, že už je po, ale neopísateľné zážitky, takže super. Bola som veľmi prekvapená a samozrejme veľké očakávania New York, ako nie o čom. Pre mňa je to veľký šok. Ja som pred rokom ani netušila, že sa vôbec budem venovať móde a zrazu stojím tu v New Yorku šokovaná. Tak ja som sa cítila veľmi poctená. Nedá sa to ani popísať slovami.